tomto týždni si všimneme 22. apríl. Práve tento deň totiž spája dve udalosti, ktoré súvisia s treťou planétou našej slnečnej sústavy. Od 22. apríla 1970 každý rok oslavujeme Deň Zeme. Presne o 40 rokov, 22. apríla 2010, sa stala jedna z najväčších ekologických katastrof v histórii ľudstva. Havária obrovskej ropnej plošiny Deepwater Horizon. Do mora vytieklo 800 miliónov litrov ropy. Za posledných 50 rokov ľudia dokázali ovplyvniť životné prostredie viac ako počas celého vývoja ľudstva. Zvýšenie nášho blahobytu poškodilo viac ako polovicu zemských ekosystémov. Za posledných 50 rokov klesol stav cicavcov, plazov a vtákov o 50%. 4/5 lesov, ktoré pred 8000 rokmi pokrývali polovicu zemskej pevniny, sú nenahraditeľne poškodené alebo úplne zničené. Od roku 1950 sme vylovili už 90% všetkých veľkých druhov rýb, ktoré tak radi jeme. Tuniaky, mečúne či tresky. Ale nie každá vylovená je aj vyvolená. Na náš stôl sa ich dostane iba nepatrná časť. Do vzduchu stále vypúšťame milióny tón splodín a do mora milióny hektolitrov odpadu. Aj preto sa 22. apríl stal Dňom Zeme. Poprvý raz sa oslavoval v roku 1970 v San Francisku. Zorganizoval ho mierový a ekologický aktivista John McConnell. Všetci musíme chrániť zničenú zem. Je to naša matka, zaslúži si svoj deň. Deň Zeme si 22. apríla každoročne pripomína miliarda ľudí na všetkých kontinentoch. Potom prišiel 22. apríl 2010. 3000 kilometrov od San Francisca v Mexickom zálive vypukol zemský antideň. Plávajúca plošina Deepwater Horizon sa po obrovskom výbuchu potopila. Zahynulo pritom 11 ľudí. Vrt, ktorý sa nachádzal v hĺbke 1650 metrov pod hladinou, sa nepodarilo zatvoriť. Do mora začala okamžite unikať ropa. A unikala deň, dva dni, týždeň, dva týždne, mesiac, dva mesiace. Ropná škvrna sa rýchlo zväčšovala, až zasiahla pobrežia Louisiany, Floridy a ďalších štátov. Prezident Obama. Táto strašná havária bude mať na myslenie nás Američanov rovnaký dopad ako teroristické útoky z 11. septembra. Únik ropy sa podarilo zastaviť až po troch mesiacoch. Škody boli nevyčísliteľné a najmä nenapraviteľné. Dnes sme si pripomenuli dve udalosti, ktoré súvisia s našou Zemou, jedinou planétou, na ktorej je život. Zatiaľ.